Po domácej prehre 0-1 so Šamorínom si zverenci Mariana Šarmíra chceli napraviť chuť v Púchove. Skore sa mohlo po prvýkrát meniť po strele Martinčeka, no Bardejovčanov podržal mladý golman Alex Fojtíček. Alex si za Bardejov v sobotu odkrútil premiéru a hneď na úvod si pripísal takýto dôležitý zákrok. Po rušnejších chvíľach pred bránou Fojtíčka sa do šance dostali aj jeho spoluhráči. S lavičkou juniora si však brankár Púchova hravo poradil. Ešte lepšiu príležitosť na otvorenie skóre mali hostia po polhodinke hry. Výbornú prácu odviedol Kružliak, ktorý šikovne vysunul Zemka. Bardejov delili od strelenia gólu centimetre. Po vyrovnanej časti hry patril záver prvého polčasu domácim. Svoju aktivitu pretavili aj do gólu, no o ten prišli po avizovanom offside. Púchovčania nepopustili z aktivity ani po zmene strán, čo sa im aj napokon vyplatilo. Po mekučkom centri mráza na Chrýbika sa domáci ujali vedenia. Od inkasovaného gólu v 54. minúte mali hostia v bielých dresoch dostatok času na vyrovnanie, no Bardejovčanom chýbali šance a niekedy aj kúsok šťastia. K vyrovnaniu napokon aj prišlo. Po faule na Župu si loptu na bielý bod postavil Da Silva junior. V samom závere vyrovnal na stav 1-1. Bardejovčania tak neodišli z Púchova bodovo na prázdno a do tabuľky si pripísali prvý bod. Najbližšie sa predstavia pred domácim obecenstvom, keď v sobotu 7. augusta privítajú celokomárna.